Postupoval ďalej až sem. No, víťaz kvalifikácie Juan Martí a taktiež Brit Hanrahan. David opäť štartuje z tej istej dráhy, ktorá mu už priniesla dvakrát šťastie. Takže má natrénovaný ako keby tú štartovú pozíciu úplne z kraja. Teraz trošičku súboja hneď od začiatku s Hanrahanom. Hľadali si tam miesto, ale aj Juan Martí mal problémy a využil to Long, ktorý išiel na prvú pozíciu, lenže Juan Martí išiel osamotený z Kubík, prišiel posledný do tej bránky a prepracoval sa do 4. na 3. pozíciu. Zatiaľ má pred sebou Juan Martího aj Longa, ale musí si dávať pozor aj za sebou, lebo Hanrahan sa na neho tlačí. Teraz sa tam veľmi tlačil zozadu Hanrahan a ohrozoval, a teraz myslím si, že David mal problém s tou štvorkou. Veľmi ho tam atakovali zozadu už v prijazde na trojku a vytlačili ho pravdepodobne z tej ideálnej stopy do štvorky, takže bohužiaľ tam sa vracia. Stráca kontakt. Veľká škoda pre Davida z Kubíka, zatiaľ čo jeho súperi bojujú o postup ďalej. No, Juan Martí opäť z prvej pozície a vyzerá to aj na Longa. Z Kubíkovho dnes najčastejšieho súpera, ktorý pôjde do finále. Hanrahan je tretí a David z Kubík končí v semifinále. No, možno mu tá jazda išla najmenej z tých všetkých dnes, ale bez ohľadu na to si zaslúži absolutórium, lenže Long dostal chybu na päťke. Takže Skubík je už pred ním. No, Skubík by v úvodzovkách potreboval, aby sa ešte nejaká chyba našla aj u ostatných, ale výborný výkon od 16-ročného mladíka. Abo hneď ten súboj s Hanrahanom. Tu je tá protiprúdna bránka, kde sa cez neho dokázal dostať, lenže Brit bol pred tou štvorkou veľmi agresívny a dokázal to využiť. Tam sme videli práve ten moment, ale sympatické, že Skubík to nezabalil, že sa vrátil a chcel ešte zabojovať. Aj tomu slúži k úcti, pretože v 16, keď ste blízko finále a stane sa vám niečo také, častokrát tá morálka ide dole, ale Skubík ukázal aj túto mentálnu vyzretosť. Tuto v kajakrose nikdy neviete, čo sa deje medzi tými súpermi. Vidíte, že sú pred vami, ale neviete, ako prešli niektoré brány. Či tam rozhodca nepenalizoval. Čiže treba ísť určite až do posledného momentu. Stačilo by, že by Hanrahan mal tiež nejaký prejazd, ktorý by bol skúmaný.